Takže ahojte. Takže chcel som poďakovať Braňovi Ondrášikovi a Martinovi Rančíkovi, že mi poslali videovýzvu na Ice Bucket Challenge a chcem im poďakovať za to, že aj ja môžem teda prispieť na dobrú vec a obliať sa vedrom studenej vody. V môjom prípade žiaľ to bude vedro bez ľadu, ale dneska ráno som bol v Tesku a kúpil som hrách, keďže my, lamackí chlapci, používame hrách ako synonymum slovíčka ahoj, čau, to je hrách, no. Čiže my, lamackí chlapci, používame hrách ako synonymum slovíčka ľad. Takže prisypem si do ľadovej vody zmrazený ľad. Zamiešam. No a ešte predtým, ako sa oblejem, chcem výzvu adresovať slovenskému Billovi Gatesovi, pánovi Miroslavovi Trnkovi. Dúfam, že som nezarúbal príliš vysoko, ak áno, tak mi to odpuste. Peťovi Kmecovi, slovenskému veľvyslancovi v Spojených štátoch. Peťo, dúfam, že ti to protokol dovolí sa obliať studenou vodou. A Michaelovi Satmarimu, najlepšiemu stand-up komediantovi na Slovensku a reportérovi Markízy. Takže idem na to. Chlapci potvrdili, že voda je studená, takže môžeme ísť na to. Ešte okuliare dolu. Kopec rachu, ďakujem.